gitaru trošku. Takhle gitaru, mě spoju. Začali turné, ktoré sa volá Vysoko Occupy. Je to hnutie, ktoré vzniklo minulý rok. Volajú sa 99%. Je tam to 1%, čo znamená, že 1% ľudí na tomto svete vlastní viac ako polovičku bohatstva na tejto planéte. Sú to vyjebaní hajzli. Som rád, že môžeme podporiť toto hnutie. 1. mája sa má zase obnoviť. Takže podporte aj vy k lepšej veci. Ďakujeme. Ľudské práva sú nesmysel, neexistujú. Oh!
Dobro, idemo dalej. Nasilje v rodinách. Strašne populárna vec. Takže bacha na to, tuposť a alkohol. Smejem sa a jedin jedne rozpevom.
okej. Okay. Je len na tebe, doktore Rieky, skočíš. Takže tak. Treba si vybrať svoj cieľ, samozrejme. Máš na to právo aj nárok, preto si sa narodil. Vied na všetky systémy. Prejdeme ďalej. Minulý týždeň bol najväčší kresťanský sviatok. Chceme povedať len toľko, že absolútne nám nevadí, že niekto verí v niečo. Samozrejme, to je super. Ale cirkev a náboženstva ľuďom vymývajú mozgy a berú peniaze. Je to bullshit. Neverte. Pri boli sa gosta
ti, samo pitan ti, to su počina. Sami smo tu, moj gaz, izmuši to, sada mi je oči taj prestaj rozmišla. Thank you.
Yeah.
díky moc. Ďakujeme veľmi pekne. Vidíme ďalej. Píše sa rok 1984. Noc z 2. na 3. decembra. Dejskou udalosti sa volá Bhopal, India. Stala sa tam najväčšia priemyselná katastrofa v dejinách. Po Černobyle samozrejme. Do dnešného dňa tam vlastne ľudia obecne nedostali žiadne peniaze, pretože obyčajný človek je len obyčajný hajzel pre vlády, ktoré vlastne berú peniaze od nich. Takže chcem to venovať im a samozrejme aj ľuďom z Japonska, z Fukushimy. Bude tu Sony Ericsson, neviem čo to je za piče. Takže ešte raz pre nich. Yeah.
hoćeš do postati povijem. Mi smo Petroška i sad je... Da? Če tako drobno se razvati ovaj kaš. Naš kamarad Verdi Peter je tijek upozorjeval, že tu do zavrabije nije. Je reklama na žilinski večernik, ktorý je veľmi skorumpovaný a sprofanovaný a jedno s druhým, že aby som ho strhol, no. Žiaľ, ako neurobím to, lebo není to moje, je to človek odtiaľ to, ale nepoznám to, ten časopis, neviem to, čo to je, že čo to je, na čo noviny, či čo to je. Ale keď to má prstý Jan S., tak zrejme. Tak oštíme to potom, Marcel. Oštíme to, bude to tam stáť a oštíme to, dobre? No, ďalšia vec. Ja to oserem. A rozotrame to. No, kto z vás tu bol na vojne, čo? Babi. Takže debili sme. Zaspívajme si všetci. Come on.
to názor. No a ďalšia vec, čo to hádam? O tých veselých pravdách. O tých štyroch pravdách. Najnovšie budú mať všetky politické strany len štyri. Štyri základné veci, ktoré budú šupovať ľuďom. A toto sú, tieto veci sú, tieto, čo budeme spievať. Yeah.
čovjek. Čo myslíte, čo je lepšie, ilúzia alebo realita? Čo? Čo je lepšie žiť v ilúzii alebo v realite?
Crying, looking, don't you think I'm sick?
Pomožu! No! Ešte stále.